Ľudí odjak živa fascinovali hviezdy. Chceli sa hviezd dotknúť, doniesť si ten jas hviezd na zem a hovorí sa, že práve kryštál stelesňuje ten jas hviezd. Hviezdami sú i samotní závodníci Tour de France. Tie výkony, ktoré podávajú, si naozaj zasluhujú náš obdiv a fascinujú milióny ľudí. A práve toto sme sa rozhodli aj pri tohoročnej tvorbe trofejí osláviť. My sme vybrali takú veľmi unikátnu technológiu, kedy kryštálové sklo je ručne poťahované alebo ručne vykladané drobnými kamienkami diamantového brusu a je vytváraná akási inovatívna sklárska intarzia. Tá tradičná technológia fúkania kryštálového skla je veľmi podobná technológiám, ktoré poznám. Čo som našiel pre cieľ, že je taká extrémna inovatívnosť práve práce s brusom skla. Keď sme robili prvé pokusy s tou technológiou, tak sa naozaj ukázalo to, že po zasvietení svetla sa tá trofej ako keby rozžiari. Tie jednotlivé kryštáliky sa rozžiaria a ja sa dneska extrémne teším na to, ako víťazi zdvihnú trofej nad hlavu na Champs-Élysées v Paríži a ako slnko tú samotnú trofej rozžiari.